Ján Kolár sa narodil 29. júla 1793 v Mošovciach neďaleko Martina. Otec Matej Kolár, roľník a remeselník, bol pracovitý, no zároveň hrubý a sebecký človek. Kolárova matka Katarína, rodená Frndová, bola naopak veľmi láskavým a dobrým rodičom. Pochádzala zo slávnej olejkárskej rodiny, ale majetky nezdedila, takže rodina s tromi deťmi žila skromne. Základné vzdelanie získal Ján v rodisku, kde sa vďaka dobrým učiteľom dostal aj k československým knihám, ktoré ho nabádali stať sa spisovateľom. Už v detstve ho očaril slovenský spev a ľudové zvyky. Láska k prírode ho priviedla k chovu holubov a iných vtáčikov. Malý Ján Kolár mal rečovú vadu, ráčkoval, avšak postupne si reč vytrénoval. V roku 1806, keď mal 13 rokov, priviedol ho otec na nižšiu latinskú školu v Kremnici. Bol šikovný v počtoch, učil sa latinčinu a maďarčinu a vďaka kamarátke Karolínke si časom obľúbil aj nemčinu. Spolu s vrstovníkom Košinom bývali u istej vdovy Špánikovej, ktorá sa o nich starala. Keďže vždy ťažko znášal neznalosť prostredia, ani v Kremnici nemal pokoj, kým nevyliezol na každý kopec, každý vrch, aby z výšky spoznal celé okolie. V voľnom čase sa priučil kresleniu a maľovaniu, čo mu neskôr zabezpečilo menší príjem popri štúdiách. Hoci patril k vynikajúcim žiakom, otec sa počase vyjadril, že ho nemieni ďalej podporovať, nech si hľadá zamestnanie, aby ho mohol v starobe živiť. Po príchode domov ho častoval nepeknými nadávkami a jeho fyzicky trestal. V neľahkom rozpoložení Kolárovi pomohli bratranec Ján a bývalý učiteľ z Mošoviec, ktorý ho odporučil svojmu priateľovi do Banskej Bystrice. Tu sa stal pomocníkom učiteľa na gymnáziu a musel sa uživiť sám. V septembri 1810 sa zapísal do Banskobystrického gymnázia a okamžite patril k najlepším žiakom. Nedostatok otcovskej pomoci si nahrádzal napríklad aj doučovaním kreslenia a maliarstva v zámožnejších rodinách. Kolárova cesta za vzdelaním v rokoch 1812 až 15 ďalej viedla na evanjelické líceum v Bratislave, kde bol stále odkázaný sám na seba, tak si privyrábal ako vychovávateľ a správca sirotského ústavu. So zanietením čítal české knihy a študoval jazyky ako francúzština, angličtina, poľština a taliančina. Po štúdiách v Bratislave prechodne pôsobil ako vychovávateľ v Banskej Bystrici, kde roku 1816 zložil kandidátsku skúšku u superintendenta Lovicha a tak získal štipendium na štúdium v Nemecku. Následne odcestoval na univerzitu do Jeny, aby sa venoval štúdiu filozofie a evanjelickej teológie. Mesto ho očarilo. Stretol tam viacero významných osobností a zažil atmosféru nemeckého národného hnutia. Oboznámil sa aj s nemeckou mládežou a jej silným nacionalizmom, čím si uvedomil ohrozenie Slovanov. Počas pobytu v Jene sa zamiloval do céry evanjelického pastora Johany Augusty Friederiky Schmidovej, nazývanej Mína. Práve ona sa stala inšpiráciou pre jeho básnickú skladbu Slávy dcera. Napriek opätovanej láske jej matka nesúhlasila so sobášom, pretože sa obávala odchodu céry do Uhorska. Zronený Kolár odišiel po štúdiách v roku 1819 späť na Slovensko a ďalej do Budapešti. V októbri 1819 začína jeho 30-ročné pôsobenie v Pešti, kde pôsobil ako farár Slovenskej evanjelickej cirkvi. Venoval sa aj literárnej činnosti a udržiaval kontakty so slovanskými učencami. Po rokoch sa obnovila korešpondencia medzi ním a už takmer 40-ročnou Friederikou Schmidovou. Tej po smrti matky už nič nebránilo vo vydaji za Kolára. Svadba sa konala v septembri 1835. Manželia mali spolu jednu dcéru, Ľudmilu. Kolár patril k propagátorom slovanskej vzájomnosti a československej jazykovej jednoty. Podnetom jeho básnickej tvorby bol veľký záujem o slovanskú minulosť. Svoje názory na slovanstvo teoreticky rozpracoval v diele o literárnej vzájomnosti medzi kmeny a nářečími slávskými. Ostro kritizoval Štúrovo uzákonenie spisovnej slovenčiny a vystúpil proti nemu v diele Hlasové o potrebie jednotného spisovného jazyka pro Čechy, Moravany a Slováky.
Písal aj pod pseudonymom Čechobratr protištúrsky. Ján Kolár bol výborným básnikom a kazateľom. Okrem písania poézie a prózy sa venoval publicistickej, pedagogickej a vedeckej činnosti, archeológii, etnografii a folklóru. Zbieral ľudové piesne, ktoré publikoval v dvojzväzkovej zbierke Národnie spievanky. Svoje zážitky z detstva, mladosti a študentských čias neskôr vykreslil v spomienkach Pamäti z mladších rokov života, ktoré boli publikované až posmrtne. Po revolučných udalostiach v rokoch 1848-49 odišiel Kolár do Viedne, kde za ním prišla aj manželka s dcérou. Tu pôsobil v službách cisárskeho dvora ako dôverník vlády pre otázky Slovenska a tiež ako profesor slovanskej archeológie na Viedenskej univerzite. Básnik, spisovateľ, jazykovedec, evanjelický kňaz, predstaviteľ českého a slovenského národného obrodenia Ján Kolár umrel 24. januára 1852 vo Viedni. Jeho telesné pozostatky previezli začiatkom 20. storočia na Olšanský cintorín v Prahe.